Pán prezident, Pentagon oznámil, že príjme katarské lietadlo, ktoré bude používať ako Air Force One. O čom to hovoríš? Vieš, o čom to hovoríš? Vieš, aby si odtiaľto odišiel. Čo to má spoločné s katarským lietadlom? Dávajú americkému letectvu lietadlo. Dobre. A je to skvelá vec. Hovoríme o mnohých iných veciach. Táto NBC sa snaží odbočiť od témy toho, čo ste práve videli. Vieš, si naozaj hrozný reportér. Popové, nemáš na to, aby si bol reportérom. Nie si dosť múdry. Ale aby sme prešli k téme o lietadle, ktoré bolo darované letectvu Spojených štátov, čo je veľmi pekná vec, investovali do ňa 5,1 bilióna dolárov. Okrem toho lietadla, vráť sa, mal by si sa vrátiť do svojho štúdia v NBC, pretože, Brian Roberts a ľudia, ktorí tam vedú, by mali byť vyšetrovaní. Je taký hrozný spôsob, akým riadiš tú sieť, asi hanba. Žiadne ďalšie otázky od teba. Len do toho. Len do toho. Hovorte o tom. Volá sa Peter niečo. Je to hrozný reportér. Ticho. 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 Poďme. Ďakujem veľmi pekne. Prezident Trump a jeho posledný prezident v Južnej Afrike. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Čo by ste chceli, aby prezident Ramaphosa urobil so situáciou, ktorú sme práve videli na obrazovke? Neviem. Alebo pozrite, toto sú články z posledných pár dní. Ach, smáť. Ľudí. Smáť, hrozná smáť. Smáť. Neviem, koho mám vybrať. Bieli Juhoafričania utekajú kvôli násiliu a rasistickým zákonom. A to je všetko, čo tým myslím. Dám vám ich. Takže keď povieš, čo by som chcel lomka a robiť? Neviem, čo mám robiť. Len sa na toto pozri. Biele juhoafrické páry tvodia, že boli násilne napadnuté. A prezident Trump, kedy sa o tom pôjdete pozrieť na vlastné oči, ak? Nie? No, to by som mohol urobiť. Pozrite, všade sú pohrebiská. Všetci sú to bieli farmári, ktorých pochovávajú. A pýta sa na tryskáč, ktorý dostal. Mal by si sa za seba hanbiť. Vieš, si taký zlý. Si taký zlý reportér. Prezident Trump, toto je jedno za druhým. Jeho rodina bola vyhladená. Len hľadám reakciu na tie videá, pán prezident. No, myslím si, že je to. Myslím si, že tie videá sú také. Nie. Keď si pozriete videá, myslím tým, ako sa to môže zhoršiť? A toto sú ľudia, ktorí sú úradníkmi a hovoria, že zabijú bielých farmárov a vezmú im pôdu. To je to, čo. A mám aj ďalších. Priateľov v Južnej Afrike. Mám ľudí, ktorí odišli, jeden konkrétne hovorí, že si to ty, tam nemôžeš ísť. Povedal, že ti chcú vziať zem. Vezmú ti zem a zabijú ťa. Je to v poriadku. A vraj je to v poriadku. Teraz sa o tom budeme rozprávať, ale toto je úžasný pohľad. Toto je nedávny príbeh. Toto sú všetci ľudia, ktorí boli nedávno zabití a neviem, ako to môže byť ešte horšie. Toto sú a viete, ten muž, ktorého ste videli, muži, ktorých ste videli, ľudia, ktorých ste videli v tom filme, to sú úradníci, to sú ľudia, ktorí boli v úrade, mali jeden pochod. Mali tanec vo vašom parlamente, akokoľvek to nazvite zákonodarným zborom. Ale dovoľte mi to objasniť. Dovoľte mi to objasniť, pretože to, čo ste videli, tie prejavy, ktoré sa prednášali, nie sú vládnou politikou. V Južnej Afrike máme pluralitnú demokraciu, ktorá umožňuje ľuďom vyjadrovať sa, politické strany dodržiavajú rôzne politiky a v mnohých prípadoch alebo v niektorých prípadoch tieto politiky nie sú v súlade s vládnou politikou. Naša vládna politika je úplne proti tomu, čo hovoril, dokonca aj v parlamente, a oni sú malou menšinovou stranou, ktoré je podľa našej ústavy dovolené existovať, ale dovolíte im zaberať pôdu. Nie. Dovolíte im zabrať si pôdu. Nikto nemôže vziať, keď vezmú pôdu, zabijú bieleho farmára a keď zabijú bieleho farmára, nič sa im nestane. Nie, s nimi sa vlastne nič nedeje.
V našej krajine je kriminalita. Ľudia, ktorí sú, žiaľ, zabití v dôsledku trestnej činnosti, nie sú len bieli ľudia. Väčšina z nich sú černosi. A teraz máme čiernu. Farmári nie sú čierni. Nehovorím, že je to dobré alebo zlé, ale farmári nie sú čierni. A ľudia, ktorí sú zabíjaní vo veľkom počte, a videli ste všetky tie hroby, a to sú ľudia, ktorí ich blízky odišli, myslím, že v nedeľu ráno mi povedali, aby som vzdal úctu ich blízkym, ktorí boli zabití, im ocekli hlavy, zomreli násilnou smôťou a viete, myslím, že sme tu, aby sme sa o tom rozprávali, a nevedel som, že sa do toho zapojíme, ale poviem toto. Ak správy neboli falošné ako NBC, ktorá je falošná správa?